Bethlehem sa volá to mesto. Myslím, že Bethlehem Steel sa tu volá ten futbalový klub, kde on začínal. A jedna taká čajočka, keď som tam brigádoval, tak odtiaľ bola, tak preto viem. Ja som teraz komentoval Špenglerov pohár na prelome roku hokejový turnaj a mali tam výber NCAA a už si nespovedal, že ktorý hráč to bol, ale sa narodil z mesta, myslím, že Wexford alebo niečo tak a mi to našlo, že odtiaľ je Christina Aguilera. Tak som takúto zaujímavosť šplechol do prenosu. Čo teraz? Ona už musí mať po 40. To už som ďalej negooglil, neviem. No Christinu Aguilera by som si vygooglil. Ona bola taká dirty girl. Tak vo výťahu, keď pôjdeme zo 7. na 5. a z 5. na 7. naspäť, tak si vygooglíme. No takže cez Brandona Aronsona sme sa dostali až ku Christine Aguilere, ale teda... Vidíš, dneska není tabak, dneska je Aguilera. No a keby si mal vybrať Romana Tabak alebo Christina Aguilera? Tak ja by som bol už na švechate. Smer Amerika. Na kolobežke sa môžem voziť po Bratislave.